Existujú slová, veci a zážitky, ktoré dnešnej generácii znejú ako výmysel či science fiction. No pre tých, ktorí vyrastali v Československu pred rokom 1989, boli úplne bežnou súčasťou života. Svet, kde sa za džínsy stálo v rade, za vlastný názor sa platilo mlčaním a kde si bez pečiatky v občianskom mohol skončiť vo väzení. Svet, kde plastové C-čka mali cenu zlata, digitálna hra s vlkom bola vrcholom techniky a po bonoch išiel každý, kto túžil po nádychu západu. Tento svet už neexistuje, no stále žije v spomienkach, farebných, absurdných a predsa veľmi skutočných. Pozrime sa spolu na 8 ikonických vecí komunizmu, ktoré sa stratili v čase, no navždy zanechali stopu v našej kolektívnej pamäti. Tuzex, magické slovo, ktoré v čase socializmu vyvolávalo iskru v očiach každého, kto túžil po niečom výnimočnom, zahraničnom a najmä nedostupnom. Nebola to len obyčajná predajňa. Tuzex bol pre mnohých akýmsi oknom do sveta, ktorý sa za železnou oponou javil ako nedosiahnuteľný sen. Prvú predajňu otvorili v Prahe v auguste 1957, išlo o tzv. Podnik zahraničného obchodu. A práve toho odlišovalo od všetkých ostatných obchodov v republike. Hoci ste tam mohli nájsť aj niektoré domáce produkty, pravým lákadlom boli západné značky a exotické tovary, ktoré sa v bežných obchodoch neobjavili. Regály lemovali lesklé plechovky s farebnými nápismi, čokolády z Rakúska, talianske parfémy či americké džínsy, vtedy ešte hrdinsky prezývané texasky. Mnohým mladým práve tieto nohavice splnili sen o tom, ako sa aspoň trocha priblížiť západnej móde. Lee Cooper, LS, značky, ktoré sme poznali len z rozprávania či z filmov, boli tu zrazu na dosah, teda ak ste mali čím zaplatiť. A v tom bol ten háčik. Tuzex nepoznal bežnú menu. Nepotrebovali ste koruny, ani československé, ani zlaté. Potrebovali ste bony, malé papieriky, ktoré mali obrovskú hodnotu a ešte väčší nedostatok. Získať ich legálnou cestou nebolo jednoduché. Väčšinou ste ich dostali, ak ste pracovali v zahraničí, mali rodinu za hranicami, alebo ste si ich, ako väčšina, kúpili na čiernom trhu, kde sa s nimi obchodovalo ako s pokladom. Cena bonov často vysoko prevyšovala ich nominálnu hodnotu. Ale kto ich mal, ten sa v Tuzexe cítil ako kráľ. Už len samotný nákup tam vyvolával pozornosť. Ľudia v okolí si šepkali: "Pozri, ten má bony, nakupuje v Tuzexe." A hoci nikto nahlas nezávidel, závisť visela vo vzduchu ako opar. V čase nežnej revolúcie fungovalo na území Československa už približne 170 predajní Tuzexu. Boli roztrúsené po väčších mestách a pre mnohých predstavovali jedinú šancu, ako získať niečo zo západu. Ich existencia však nebola náhodná. Štát mal v ich fungovaní jasný zámer. Na jednej strane chcel získať cudziu menu, valuty, od tých, ktorí ju mali, a na druhej strane umožniť cudzincom, ktorí zavítali do Československa, aby si mohli kúpiť aspoň niečo, na čo boli zvyknutí zo svojich krajín. A štát si týmto spôsobom dokázal udržať kontrolu nad prúdom zahraničných peňazí. Meno Tuzex je skratkou odvodenou zo slov tuzemský export, čo síce znie paradoxne, keďže sa tam predával najmä dovozový tovar, no logika v tom spočívala. Išlo o výmenný obchod, v ktorom mal štát posledné slovo. Nakoniec tak ako vo všetkom v tom čase. Tuzex bol pre ľudí miestom túžob, nedosiahnuteľnosti a zároveň aj frustrácie z obmedzení doby. Dnes už tieto predajne neexistujú, no v pamäti tých, ktorí ich zažili, zostávajú ako symbol doby, keď aj nákup trička či čokolády mohol predstavovať malý zázrak. Bony, pre niekoho obyčajné papieriky, pre iného vstupenka do sveta západných túžob a luxusu, o ktorom sa inak mohlo len snívať. V časoch socializmu sa ich hodnota nedala merať číslami vytlačenými na ich povrchu. Mali cenu, ktorú určoval nedostatok, túžba a čierny trh. Boli to neoficiálne tvrdé peniaze vo svete mäkkej meny. Ich oficiálny názov znelo trochu krkolomne: odberné poukazy Tuzexu, podniku zahraničného obchodu. No ľudia im hovorili jednoducho bony. Toto pomenovanie sa udomácnilo podľa nemeckého výrazu der Bon, čo znamená poukážka či dobropis.
A tak sa aj v bežnej reči stali bonmi nielen papierové lístky, ale celý kult, ktorý sa okolo nich vytvoril. Získať ich oficiálne nebolo vôbec jednoduché. Štát ich vymienial výlučne za cudziu menu, teda valuty, a to len v presne stanovených prípadoch. Najčastejšie sa k ním dostali tí, ktorí mali rodinu za hranicami, odkiaľ im chodili peniaze. Druhou skupinou boli ľudia, ktorí cestovali do zahraničia služobne, či už vedci, športovci alebo pracovníci veľkých podnikov. Časť diét, ktoré tam dostali, si po návrate mohli preklopiť do bonov. Ale týmto v podstate končilo. Bežný človek bez zahraničných kontaktov či výjazdov mohol o bonoch len snívať. Alebo si ich kúpiť na čiernom trhu. A to nebolo lacné. Hoci oficiálne mal jeden bon hodnotu jednej československej koruny, realita bola úplne iná. V 80. rokoch stál na čiernom trhu jeden bon aj 5 korún. Často ešte viac. Aj preto sa bony stali veľmi žiadaným tovarom. Doslova platidlom druhej ekonomiky, v ktorej sa pohybovalo všetko, po čom ľudia túžili, no čo im režim odmietal. A hoci sa nimi dalo platiť iba v predajniach Tuzex a platili len na území Československa, ich význam ďaleko presahoval hodnotu obyčajnej meny. Boli symbolom výnimočnosti, možnosti výberu, ale aj diskrétneho rozdelenia spoločnosti na tých, ktorí na to majú, a tých, ktorí len s túžbou pozerali cez výklady. Bony už dnes neexistujú. Zostali len v spomienkach, starých peňaženkách alebo zbierkach zberateľov. No pre generáciu, ktorá ich poznala, znamenali čosi oveľa viac než len prostriedok výmeny, boli nádejou, že aspoň na chvíľu sa podarí priblížiť k svetu, ktorý bol inak tak ďaleko. Vexlák, postava, ktorá bola neoddeliteľnou súčasťou koloritu socialistického Československa. Vždy postával niekde na rohu, v blízkosti hotela, vlakovej stanice alebo rovno pred predajňou Tuzex. Mal na sebe koženú bundu, pohľad neustále striehol dookola a z vrecka nenápadne vykúkal zväzok bonov. Vexlák nebol len obyčajný človek, čo obchodoval. Bol symbolom šedej zóny, medzištátnej výmeny a túžby po niečom, čo sa bežnému občanovi inak nedostalo. Slovo Vexlák pochádza zo skomoleniny nemeckého výrazu der Wechsel, teda zmena, a práve o to šlo. O výmenu, ktorá však neprebiehala v banke, ale v tichosti, v kúte, s očami na stopkách. Vexláci sa zaoberali obchodovaním na čiernom trhu, najmä s bonmi a cudzími menami, dolármi, markami, librami. To, čo oficiálne nebolo možné, oni vybavili. Samozrejme za svoj kurz. Ten bol často výrazne nevýhodný. Ak ste si chceli kúpiť bony od Vexláka, pripravte sa na to, že jeden vás mohol výjsť 6 až 7-násobne drahšie než jeho oficiálna hodnota. Ale pre mnohých ľudí to bola jediná možnosť, ako sa dostať k tovaru z Tuzexu. Či už išlo o značkové rifle, zahraničný alkohol, kozmetiku alebo dokonca elektrospotrebiče. A práve Vexláci boli mostom medzi svetom týchto nedostupných vecí a svetom socialistickej každodennosti. Vexlovanie bolo samozrejme nelegálne. V očiach zákona šlo o porušovanie pravidiel hospodárskeho styku s cudzinou a narúšanie devízovej stability štátu. Ale realita bola taká, že každý o vexlákoch vedel. Polícia ich často poznala, no nie vždy zasahovala. Niekedy preto, že nad nimi prižmúrila oko, inokedy preto, že sama týchto obchodníkov potajomky využívala. Boli to šedé zóny, kde sa realita miešala s toleranciou a zákon sa ohýbal podľa potreby a kontaktov. Zaujímavé je, že mnohí vexláci neboli žiadni profesionálni podvodníci. Často išlo o ľudí, ktorí pracovali ako vyhadzovači v nočných podnikoch, taxikári či zamestnanci štátom riadených podnikov. Vexlovanie bolo pre nich vedľajší príjem, no výnosný. A keď prišla nežná revolúcia a starý systém sa začal rúcať, práve títo muži sa vedeli rýchlo zorientovať. Mnohí z nich využili nadobudnutý kapitál a kontakty a stali sa z nich podnikatelia, niektorí úspešní, iní na hrane zákona. Niektorí dokonca prerástli do sveta organizovaného zločinu a ovplyvňovali dianie v 90. rokoch viac, než by si vtedajší vexlák na rohu niekedy vôbec trúfol predstaviť. Vexlák, postava, ktorú história nezmaže. Bol produktom systému, ktorý obmedzoval slobodu a vytváral dopyt po nedostatku.
A práve v tom nedostatku sa zrodil priestor pre jeho služby. A hoci dnes jeho mena evokuje minulosť, ešte stále sa nájde nejeden človek, ktorý si pri spomienke na Tuzex a Bony vybaví aj jeho, postávajúceho pri múre s nenápadným šepkaním. Bony? Máš Bony? Verejná bezpečnosť, alebo jednoducho VB, meno, ktoré v časoch socializmu vyvolávalo v ľuďoch rešpekt, strach, ale málokedy dôveru. Nebola to len policajná zložka v dnešnom zmysle slova. Bola to výkonná ruka režimu, ktorá dozerala nielen na poriadok, ale aj na to, aby sa náhodou niekto nezačal správať inak, nežiadúco, alebo najhoršie slobodne. Táto uniformovaná zložka vznikla ako súčasť Zboru národnej bezpečnosti a fungovala až do roku 1991, no najväčšiu moc nadobudla po uchopení moci komunistickou stranou v roku 1948. Drvivá väčšina príslušníkov verejnej bezpečnosti bola zároveň členmi KSČ, čo nebola len náhoda, bola to požiadavka. Ich lojalita nepatrila ľuďom, ale režimu, a režim ju často využíval bez zábran. Dnes sa môže zdať neuveriteľné, že by vás policajt mohol zatknúť alebo predvolať len preto, že ste chceli začať vlastné podnikanie, napísali ste kritický článok alebo ste si dovolili prejaviť svoj názor na verejnosti. No práve takéto prečiny boli vtedy častým dôvodom zásahu. VB nebola len o riešení dopravných priestupkov a krádeží. Jej úlohou bolo strážiť systém a ten bol postavený na kontrole. Ikonické sa stali aj ich vozidlá, žlto-biele autá s výrazným čiernym nápisom VB a modrým majákom. Ich výskyt na ulici okamžite signalizoval prítomnosť moci. Nešlo o komfort či rýchlosť, ale o to, aby boli vidieť. Aby pôsobili odstrašujúco. A často aj pôsobili. Ľudia sa radšej vyhli konfrontácii, aj keď nič zlé neurobili. Pretože vtedy na to, aby ste sa stali podozrivým, stačilo málo. V 60. rokoch vznikli v rámci VB aj špeciálne poriadkové pohotovostné útvary. Tie sa do dejín Československa zapísali tým najtemnejším písmom. Počas prvého výročia okupácie, keď si ľudia chceli pripomenúť tragické udalosti, tieto jednotky brutálne potlačili demonštrácie. Slzy, obušky, zatýkanie. To všetko sa stalo bežným javom počas každého väčšieho protestu. VB sa čoraz menej podobali na ochrancov občana a čoraz viac na represívnu silu, ktorá slúžila jednej ideológii. A hoci nežná revolúcia mala byť bez násilia, práve zásah verejnej bezpečnosti 17. novembra na Národní tříde v Prahe ukázal, že režim sa len tak ľahko nevzdá. Mierumilovná študentská manifestácia sa zmenila na krutý stret. Gumové obušky, štíty, bitky. Zásah proti bezbranným študentom nevyvolal len hnev, ale aj vlnu solidarity, ktorá sa už nedala zastaviť. Ironicky, práve brutálny zásah verejnej bezpečnosti sa stal iskrou, ktorá zapálila plameň zmien. A tento plameň zhorel až k základom systému, ktorému VB verne slúžila. Po páde režimu sa z verejnej bezpečnosti stal len pojem z minulosti. Mnohí jej príslušníci opustili rady zboru, niektorí sa transformovali do nových štruktúr, iní sa stiahli do úzadia. Ale spomienky na uniformy, na pískanie píšťaliek pri zásahoch, na tvrdé pohľady a ešte tvrdšie obušky, tie zostali a spolu s nimi aj vedomie, že sloboda, ktorú dnes máme, nebola vždy samozrejmá. Niekedy si ju bolo treba vybojovať aj proti tým, ktorí nosili nápis Bezpečnosť, ale bezpečne sa pri nich necítil takmer nikto. EŠTB, 3 písmená, ktoré v časoch komunistického Československa v ľuďoch vyvolávali strach, napätie a nepríjemný pocit, že nikdy nevieš, kto ťa práve sleduje. Štátna bezpečnosť, známa pod skratkou EŠTB, bola oficiálne označovaná ako tajná služba zodpovedná za ochranu štátu pred vnútorným aj vonkajším nepriateľom. No v skutočnosti bola predovšetkým nástrojom politickej moci, neviditeľnou rukou komunistickej strany, ktorá sa nezastavila pred ničím, aby si udržala absolútnu kontrolu nad spoločnosťou. Eštebáci, ako ich ľudovo nazývali, boli jej príslušníci. Nechodili v uniformách, nehlásili sa otvorene k tomu, kým sú. Práve naopak, ich sila tkvie v utajení, nenápadnosti a v tom, že mohli byť kýmkoľvek. Sused, známy, kolega z práce alebo dokonca rodinný priateľ.
Ich hlavnou úlohou bolo sledovať, zisťovať, odpočúvať a zisťovať všetko, čo by mohlo ohroziť režim. Či už skutočne, alebo len v očiach komunistickej strany. To znamenalo prenasledovanie tých, ktorí vyčnievali zradu. Stačilo mať vlastný názor, povedať niečo kritické na verejnosti, mať kontakty so Západom, navštevovať podzemnú cirkev alebo byť aktívnym členom opozície. Disidenti, umelci, kňazi, vedci, novinári, všetci mohli byť na zozname sledovaných. A často aj boli. Eštebe si viedla podrobné spisy, vytvárala siete informátorov a spolupracovníkov, ktorí donášali aj na svojich blízkych. Dôvera medzi ľuďmi sa rozpadávala. Nikdy ste nevedeli, kto vás môže udať. Príslušníci sa neštítili ničoho. Vytvárali falošné dôkazy, manipulovali s realitou, konštruovali prípady, len aby mohli umlčať nepohodlných jednotlivcov. Mnoho ľudí skončilo kvôli nim vo väzení, boli vyhodení zo škôl, prišli o zamestnanie, o reputáciu, o rodinu. Ich výsluchy boli často brutálne, psychicky aj fyzicky náročné a cieľom bolo jediné zlomiť človeka, prinútiť ho ku spolupráci alebo ho navždy umlčať. Eštebe sa sústredila aj na diplomatov, na ľudí, ktorí sa vrátili zo zahraničia, alebo na tých, ktorí mali podozrivo blízke kontakty so Západom. Cieľom bolo vedieť o každom pohybe, každej myšlienke, každej konverzácii, ktorá by mohla predstavovať hrozbu pre komunistickú doktrínu. Štát takto v podstate bojoval proti vlastným občanom a nazýval to ochranou režimu. Posledným šéfom tejto obávanej inštitúcie pred pádom komunizmu bol Slovák Alojz Lorenc. Postava, ktorá sa stala synonymom pre temnú stránku štátneho aparátu. Po revolúcii síce nezmizol z verejného života, ba dokonca istý čas pôsobil v súkromnom sektore a pracoval pre finančnú skupinu Penta. Jeho meno však zostáva symbolom represie a obdobia, keď sloboda nebola právom, ale rizikom. Eštebe dnes už neexistuje, no jej tieň stále visí nad spoločnosťou. V archívoch zostali tisíce strán dokumentov, ktoré odhaľujú špehovanie, manipulácie a zrady. A v pamäti ľudí zostali traumy, ktoré sa nezabúdajú. Eštebáci možno boli len vykonávatelia, no výsledky ich práce rozdeľovali spoločnosť, lámali charaktery a držali národ v tichom strachu. Preto si dnes môžeme o to viac vážiť dobu, v ktorej sa za názor nezatvára, ale diskutuje. Digitálna hra No počkaj, pre mnohých symbol detstva, pre iných prvý kontakt so svetom videohier. V čase, keď na západe žiarili obrazovky Pac-Mana, Space Invaders a arkádových automatov, naša realita bola celkom iná. V socialistickom Československu, kde bol ruský vplyv všade prítomný, od povinnej ruštiny v školách až po filmy a technológie, prichádzala zábava v podobe, ktorá mala jasný pôvod – Sovietsky zväz. Jednou z najikonickejších hračiek tej éry sa stala prenosná konzola značky Elektronika s jednoduchou, no neuveriteľne návykovou hrou Nu pogodi, u nás známej ako No počkaj. Názov bol prevzatý z populárneho sovietskeho animovaného seriálu o Vlkovi a Zajačíkovi, obdobe amerického Toma a Jerryho. V hlavnej úlohe bol samozrejme vlk, tentoraz nie ako zlomyselný prenasledovateľ, ale ako hráč, ktorý sa snaží chytiť vajcia do košíka. Áno, vajcia. A to čo najviac, bez toho, aby sa rozbili. Princíp bol jednoduchý, ale práve v tom tkvie jeho genialita. Na čierno-bielej LCD obrazovke sa objavovali 4 dopravné pásy s vajíčkami, ktoré sa postupne rozbiehali z rôznych smerov. Hráč mal v rukách 4 gombíky, každý ovládal pohyb vlka do jednej zo 4 pozícií. Vajcia padali čoraz rýchlejšie a hráč musel blesku rýchlo reagovať. Za každé chytené vajce dostal bod. Ale keď mu jedno spadlo, stratila sa ilúzia bezchybného výkonu. A s ňou aj jeden život. Po 3 neúspechoch hra skončila. Ak sa však na obrazovke objavil zajac, známy z rozprávky, znamenalo to žolíka. Vďaka nemu hráč prišiel iba o polovicu života, nie celý. Malú, ale vítanú milosť. Aj keď dnes pôsobí táto konzola ako archaický kúsok, ktorý by sa v konkurencii moderných smartfónov a herných konzol stratil už za pár sekúnd, v 80. rokoch to bol zázrak techniky. Nie každý ju mal, a kto ju mal, bol za hviezdu medzi kamarátmi. Hra totiž ponúkala aj hodiny a budík,
čo jej v očiach detí ešte pridávalo na dôležitosti. V škole sa ňou potajomky chválili, na výletoch sa o ňu striedali celé skupiny a každý jeden bod navyše bol dôvodom na malú hrdosť. Nebola len hra, bola kultúrnym fenoménom. Predstavovala most medzi východnou realitou a západným snom o interaktivite a zábave. Hoci bez farebných displejov, hudby či plynulej animácie, dokázala vtiahnuť na dlhé hodiny a vybiť celú sadu batérií skôr, než si stihol večerať. Dnes na ňu mnohí spomínajú s nostalgiou. Je symbolom éry, keď bol herný zážitok jednoduchý, ale o to intenzívnejší. A hoci sa svet posunul ďalej, niečo z toho čara v nás zostalo, pretože na niektoré hry sa nezabúda, aj keď ich obrazovka bola čierno-biela. Céčka, nenápadné plastové kúsky v tvare písmena C, ktoré sa v 80. rokoch zmenili na fenomén. Hoci ich pôvodný účel bol čisto praktický, slúžili ako ozdobné spoje na závesy do dverí a okien, ich skutočný príbeh sa začal až vtedy, keď sa dostali do rúk detí. A tam sa začalo niečo, čo možno bez preháňania označiť za masové zberateľské šialenstvo. Na prvý pohľad to bola len drobnosť, kúsky farebného plastu, ktoré sa dali jednoducho spájať. Ale práve v tej jednoduchosti tkvie čaro Céčok. Každé dieťa chcelo mať čo najviac kúskov, ideálne čo najpestrejšie, najzriedkavejšie a samozrejme čo najviac lesklé. Niektoré Céčka boli obyčajné, matné, iné sa blišťali a tie mali cenu zlata. Zbierali sa, vymieniali, skladovali v škatulkách od topánok, nosili vo vreckách školských tašiek a predovšetkým ukazovali kamarátom ako najväčší poklad. Z Céčok sa dali vyrobiť náhrdelníky, náramky, reťazky, jednoducho čokoľvek, čo fantázia dovolila. Dievčatá ich nosili ako módne doplnky, chlapci ich zas ukrývali ako herné zbrane do ďalších výmen a súťaží. Céčka sa totiž stali aj neoficiálnou menou. V školských dvoroch sa nimi platilo za žuvačky, za guličky, za nálepky. A keď došli peniaze, Céčka to zachránili. Deti si cez ne budovali vlastný obchodný systém a hoci to dospelí možno nechápali, pre detský svet to bola vážna vec. Jednou z najobľúbenejších hier, ktorú s Céčkami deti hrávali, bola čiara. Na zem sa nakreslila kriedou línia, odmerala sa vzdialenosť a Céčka sa hádzali tak, aby padli čo najbližšie k nej. Kto trafil najlepšie, mohol si nechať Céčka ostatných hráčov. Hra bola jednoduchá, no napínavá, vyžadovala šikovnosť, taktiku aj dávku šťastia. A čo bolo najdôležitejšie? Hrala sa takmer všade, na školských dvoroch, sídliskách, pred domami aj na výletoch. Fenomén Céčok sa dokonca dostal aj do popkultúry. Spevák Michal David ich zväčšnil vo svojej hitovke, čím definitívne potvrdil ich status ikony generácie. Céčka už neboli len hračka, boli štýl, prestíž a predmet túžby. A hoci dnes už deti ani netušia, čo Céčka boli, pre generáciu vyrastajúcu za socializmu zostávajú spomienkou na časy, keď stačilo pár plastových kúskov a deň bol plný radosti, napätia a priateľských výhier. Céčka neboli len zberateľským úletom. Boli dôkazom, že aj v časoch obmedzení si detská fantázia vždy nájde cestu, ako si vytvoriť svoj vlastný svet. Príživník, dnes možno archaické slovo, no za čias socializmu to bol pojem, ktorý v ľuďoch vyvolával obavy a podozrenie. Neznamenal len niekoho, kto nechcel pracovať. Bol to oficiálny termín pre človeka, ktorý sa nepodielal na budovaní socialistickej spoločnosti. Teda pre každého, kto nemal zamestnanie, nechodil pravidelne do práce alebo si zarábal mimo oficiálnych kanálov. V očiach režimu išlo o vážny problém. A nielen problém, išlo o trestný čin. Byť bez práce bolo v totalitnom systéme nezákonné. Práca nebola len povinnosťou, ale aj dôkazom loajality k štátu. V socialistickej ideológii mal každý občan prispievať k spoločnému blahu a ak niekto vybočoval z tohto rámca, stal sa nepriateľom systému. Príživníctvo sa považovalo za parazitovanie na výhodách, ktoré spoločnosť ponúkala, bez toho, aby človek odvádzal akúkoľvek prácu späť. Nezamestnaný bol podozrivý z lenivosti, z podvratnej činnosti alebo z čierneho podnikania. V praxi to vyzeralo jednoducho.
Každý občan mal v občianskom preukaze pečiatku s názvom pracoviska, kde bol zamestnaný. Ak tam chýbala, bol problém. Hliadka verejnej bezpečnosti mohla hocikde zastaviť človeka, vypýtať si občiansky a skontrolovať, či pracuje. Ak sa zistilo, že nie, mohol nasledovať výsluch, pokuta alebo rovno väzenie. A ak si niekto myslel, že si nájde len bokovku a bude sa živiť po svojom, štát ho rýchlo vyviedol z omylu. Typickými príživníkmi boli vexláci, teda ľudia, ktorí ilegálne obchodovali s bonmi a valutami. Štát vedel, že sa z toho žije dobre, ale oficiálne ich musel postaviť mimo zákona. Lenže aj vexláci vedeli, že bez pečiatky v občianskom to nepôjde. Preto sa mnohí z nich zamestnávali na oko, ako vyhadzovači v nočných podnikoch, údržbári, pomocníci na kultúrnych podujatiach. Reálne však svoju výplatu nečerpali z týchto zamestnaní, ale z čierneho trhu. Takto si vytvorili ilúziu legálneho živobytia, aby sa vyhli problémom so zákonom. Zaujímavé je, že systém, ktorý deklaroval nulovú nezamestnanosť, vytváral zároveň obrovské množstvo umelých pracovných miest. Ľudia sedeli za písacími stolmi bez úloh, pracovali na stavbách bez materiálu alebo sa zamestnávali na pozíciách, ktoré nemali žiadnu reálnu funkciu. Dôležité bolo len jedno – mať pečiatku, byť evidovaný, lebo bez nej si bol príživník. Dnes znie predstava trestu za to, že človek nemá prácu. Absurdne. Ale v ére totality sa na pracovnú morálku dohliadalo s rovnakou tvrdosťou ako na politické presvedčenie. Práca bola povinnosť, nie voľba. A sloboda rozhodovať sa o svojom živote bola nahradená povinnosťou byť užitočný podľa predstav štátu. Príživníctvo teda nebolo len spoločenským odsúdením, ale aj oficiálnou nálepkou, ktorá mohla človeka pripraviť o slobodu. A v krajine, kde sa každý krok zaznamenával, kde každý dokument mohol rozhodnúť o vašom osude, bola takáto nálepka veľmi nebezpečná. Doba socializmu bola plná paradoxov, obmedzení a pravidiel, ktoré by dnes pôsobili absurdne. No pre generácie, ktoré v nej vyrastali, bola každodennou realitou. Tuzex, bóny, Cčka, vexláci, príslušníci VB, to všetko tvorilo zvláštny svet, kde sa sloboda merala inak než dnes. Hoci dnes na tieto veci často spomíname s nostalgiou či úsmevom, netreba zabúdať, že za mnohými z nich sa skrýval aj strach, nesloboda a tlak režimu. Práve preto je dôležité si tieto príbehy pripomínať, aby sme nezabudli, kam sme sa posunuli a čo všetko sme museli prekonať na ceste k slobodnejšej spoločnosti.